účastníkov súťaže. Máme veľmi silných účastníkov, bude to boj. Veľmi, veľmi veľký boj. Neslami na moje krahy! Ahoj Soňa. Ahoj. Tak čo, ako sa cítiš pred touto súťažou? Cítim sa celkom dobre. Mám veľkú motiváciu vyhrať tých 70 000, keďže by som ich chcela venovať nemocniciam a určite aj útulkom, pretože zvieratám, keďže si to zaslúžia. A keď by niečo zvyšilo, tak by som išla pravdepodobne na dovolenku nejakú k moru. Ale cítim sa celkom fajn. Je to teba veľmi šľachetné a pozorúhodné, tak chceš pomôcť druhým. Ďakujem. Ahoj Oliver. Ahoj. Tak ako si mal motiváciu sa prihlásiť v tejto našej super súťaže? Tak ja už od malička rád spievam a chcel by som sa tým živiť a ja si myslím, že som taký veľmi pokojný človek, takže by som chcel vyhrať túto súťaž a za tie peniaze si kúpiť nahrávacie štúdio, aby som mohol spievať. Tak ti držím palce v tomto, to nie je tvoje. Ahoj Vaneš, čo si tak myslíš, vyhráš tú súťaž alebo aké máš z toho pocity? Myslím si, že vyhrám. Môj spolu súper je si totálne na hlavu. Ja bojím sa, že mi hneď na začiatku dajú ťažkého súpera. Nemôžem hneď v prvom kole prehrať. Chcem, aby bol na mňa môj detko hrdý. Ale neboj sa. Víš, že by bolo najhoršie? Ak by ti dajú toho tvojho bývalého, nevíme. Že ešte, že to tu nikto nevie. Keď sa na teba tak kúkam, tak samozrejme, že si s tebou rozišiel. Teraz žiješ v jednom z baku s mačkami. Radšej budem žiť s mačkami ako s nejakým takým ako si ty. Si už vôbec premýšľala, prečo ťa ľudia chcú zajac? Aspoň nie som taká hlúpa, že keď mi dala učiteľka vysvetliť, čo je ústava, nakreslila som akurát tak ústa s pomôčkou va. Aspoň ja mám. Keď ste nepočuli? Oni sa hádajú. Mila a Filip sa hádajú. Musíme ich dať pres tejto súťaže. I poďme na to! Čo, David? Jo, včera som to cvičil také bomby. Sto? Ešte raz to urobím. Milo to! Ja to nemám nejak. Kamo, včera si videl, ako si hajdol svoju tašku? No, čo zostalo? Sme išli a vrhal, že Fed bol fitku vpumpoval. Na fitku? Vy tam nepovieš roky. A som to strkol, spala mu taška, amok chytil, išiel mi dať fasku. A ja ho drhal, to je také slabé, ani si nic. Poznám, jo. To nemyslíš vážne, akože toto ti príde smiešne? No akože prepáč, to je strašné. Keby nevedel plávať, ak sa utopí. Odkedy pes nevie plávať? Ja neviem, ale však očividne sa tej vody bál, však to je strašné. Jak ti toto môže byť smiešne? To je úplne vtipné. No tak akože toto keď je vtipné, tak ja neviem. Soňa, neber to tak dramaticky. Však to je strašné. Pozri, vyzerá, že tam je dobrovoľne. No určite, to, on je tam dobrovoľne, však kudák sa trasie. Prečo to načíš? Ale nie, čo to...
ja túto súťaž vyhrám, pretože oni ešte nevedia, aká som. Neviem sa tak ľahko naštať, ale ja viem veľa ľudí naštať. A hlavne tých 70 tisíc potrebujem. Dámy a páni, dneska budete svedkami veľkého finále. Takto finále sa zúčastní.